Je utorok 14. február, valentínsky deň. Vítajte pri správach. Prezident Srbska Aleksandar Vučić prijal dnes zástupcu námestníka generálneho tajomníka NATO pre politické záležitosti a bezpečnostnú politiku Javiera Colominu, s ktorým rokoval o spolupráci v rámci politiky vojenskej neutrality našej krajiny. Vučić povedal, že pravidelný dialog medzi Srbskom a politickými a vojenskými štruktúrami NATO prispieva k budovaniu dôvery a zdôraznil, že príslušný KFOR-u svojou profesionalitou prispievajú k udržaniu mieru a stability na území Kosova a Metochie. Podľa slov Colomina, NATO podporuje dialog medzi Belehradom a Prištinou, ktorý sa vedie s prostredkovaním Európskou úniou. Vučić k tejto téme ešte dodal, že je potrebné, aby Priština splnila svoj záväzok, podpísaný pred 10 rokmi v bruselskej dohode o vytvorení spoločenstva srbských obcí. Finančná dohoda týkajúca sa balíka energetickej podpory Európskej únie voči Srbsku v hodnote 165 miliónov eur bola dnes podpísaná v Národnom dispečingovom centre elektrosiete Srbska za prítomnosti prezidenta Aleksandra Vučića. Ide o dohodu, v rámci ktorej bude Srbsku poskytnutá pomoc na ľahšie vyrovnanie sa s aktuálnou energetickou krízou. Dohodu v prítomnosti prezidenta Vučića a šéfa delegácie Európskej únie v Srbsku Emanuela Žofreja podpísali ministerka pre európsku integráciu Tania Miščevičová a zástupkyňa šéfa delegácie Európskej únie v Srbsku Plamena Chalačeva. Prítomný bol aj minister financií Siniša Mali, ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová a generálna riaditeľka elektrosiete Srbsko Jelena Matejčová. V pláne je poskytnutú pomoc využiť na viacero spôsobov, medzi iným aj na subvencie pre ohrozené domácnosti. Vláda Srbska oznámila, že aktuálna bezpečnostná situácia v Srbsku bola prerokovaná na zasadnutí Úradu pre koordináciu bezpečnostných služieb, ktorému predsedal tajomník Národnej bezpečnostnej rady Ivica Dačić. Na zasadnutí bol aj prezident Aleksandar Vučić. Rozoberala sa aktuálna bezpečnostná situácia v krajine s dôrazom na Kosovo a Metohiu a dospelo sa k záveru, že napriek mnohým výzvam a hrozbám situácia v Srbsku je stabilná. Všetky bezpečnostné zložky aktívne pracujú na odstránení akéhokoľvek rizika. Diskutovalo sa aj o témach súvisiacich s Ukrajinou a o nelegálnych migrantoch. Prezident Ruska Vladimír Putin poslal prezidentovi Srbska Aleksandrovi Vučićovi blahoželanie pri príležitosti Dňa štátnosti. Blahoželanie srbskému prezidentovi doručil veľvyslanec Ruska v Belehrade Aleksandr Bocan-Charchenko. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove a Indii vďaka intenzívnemu pátraniu objasnili prípad ťažkej krádeže. Išlo o krádež na časti rýchlej železničnej trate medzi Novou Pazovou a Bežkou. Chytili SA 33 rokov, EA 22 rokov a VS 35 rokov kvôli podozreniu, že sa dopustili tohto trestného činu v spolupáchateľstve. Sú podozriví, že od začiatku roka v tejto časti brúskami a nožnicami odsekávali medené áno na tzv. Pevných bodoch kontaktnej siete, čo zapríčinilo spomalenie vlakov Soko medzi Novým Sadom a Belehradom. Sú podozriví, že meď predávali v zberných surovinách na území Belehradu a polícia našla náradie, ktoré bolo pri krádeži používané. Materiálna škoda, ktorú utrpela spoločnosť Infraštruktúra železníc Srbska, sa odhaduje na 1 200 000 dinárov. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín a spolu s trestným oznámením budú predvedení pred súd. Jemnejšie otrasy zeme boli dnes zaznamenané v Srbsku v okolí mesta Kraljevo, uvádza Republikový seizmologický ústav. Ako ďalej uvádzajú, otrasy mali silu 2,4 stupňov Richterovej stupnice. Zemetrasenie takej intenzity nie je nebezpečné a nemôže vyvolať poškodenia budov v epicentrálnej oblasti. Pre občanov Srbska je od dnes dostupné okrem SMS čísla pomoci pre Turecko aj číslo pomoci pre Sýriu v rámci humanitárnej pomoci na odstránenie následkov katastrofálneho zemetrasenia a na pomoc rodinám obetí i rodinám, ktoré prežili a prišli o bývanie, vyhlásila vláda. Číslo SMS správy pre Sýriu je 1004. Do obsahu treba vpísať len Sýria. Cena SMS-ky je 200 dinárov, ktoré pôjdu na pomoc tejto krajine.
Pre Turecko je SMS číslo 1003 a do správy treba vpísať Turska. Cena je rovnako 200 dinárov. Zbierky pomoci ohrozeným v Turecku a Sýrii sa organizujú po celom Srbsku. Zapája sa aj Združenie žien mimo Zasnových Bánoviec, ktoré sa rozhodlo prispieť svojim kúskom pomoci od piatka 17. februára do nedele 19. februára. V priestoroch Domu kultúry Nové Bánovce budú otvorené dvere od 15. do 19. hodiny a všetci dobrosrdeční ľudia, ktorí chcú pomôcť, môžu priniesť potrebné veci. Najviac sú potrebné deky, spacáky, stany, plynové ohrievače, plynové fľaše, zimné vetrovky a svetre, agregáty, ručné lampy, zakonzervované potraviny, potrava pre malé deti, plienky a hygienické potreby. Apeluje sa, aby to boli veci čisté, nepoškodené a vopred zabalené do tašiek. Ministerstvo obrany a vojsko Srbska otvorili konkurs pre vojenských pilotov z civilného sektoru, ktorý je otvorený do konca marca. Prihlásiť sa môžu chlapci a dievčatá vo veku do 27 rokov s ukončeným základným akademickým štúdiom a s dosiahnutými 240 tzv. ESP bodmi alebo s ukončeným iným štúdiom v trvaní 4 rokov a musia to byť psychofyzicky zdraví a spôsobili ľudia na letický výcvik. Kandidáti podstúpia selekciu v dvoch fázach, psychozdravotné prehliadky a medicínske hodnotenie a podstúpia aj parašutistický a letecký výcvik. Uchádzači, ktorí úspešne ukončia kurz, získajú oficiálne potvrdenie vojenského pilota a môžu nastúpiť do služby vojska. Všetky podrobné informácie sú zverejnené na stránke Ministerstva obrany a prihlášky sa podávajú v centre Ministerstva obrany podľa miesta bydliska alebo cez portál vlády Srbsko alebo klasickou poštou. Podľa ustanovení zákona o štátnych a iných sviatkoch v Srbsku 15. a 16. februára sa slávi štátny sviatok Deň srbskej štátnosti. Je to spomienka, kedy sa začalo prvé srbské povstanie na sneme v Orašci v roku 1804 a deň, kedy bola v roku 1835 vydaná prvá ústava srbského kniežatstva potvrdená prísahou v Kragujevci. Ako sa počas týchto dní 15. a 16. februára pracuje? V Dome zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj budú organizované služby. Oddelenia všeobecnej medicíny v Starej a Novej Pazove a Starých Bánovciach budú mať služby od 8. do 14. hodiny. Pediatria Stará Pazova od 8. do 14. hodiny. COVID-ambulancia od 8. do 14. hodiny. Laboratórium pre potreby covidu od 7. do 10.30. Rengen bude otvorený iba 16. februára od 9. do 12. hodiny. Lekárne pri Dome zdravia v Starej a Novej Pazove od 8. do 14. hodiny. Rýchla zdravotná služba 24 hodín denne. Verejnokomunálny podnik Čistoča v stredu a štvrtok nebude vynášať smetie z domácností z miest, ktoré sú v týchto dňoch na bežnom rozpise. Službu konajúca skupina bude vyprázdňovať len veľké podzemné kontajnery. Tržnice budú riadne otvorené. Parkovanie bude počas stredy a štvrtka bezplatné. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia nepracuje počas týchto dní. V prípade poruchy volajte číslo 310 330. Lasta bude cestujúcich prevážať podľa nedeľného grafikonu. Pre všetkých školákov platia krátke prázdniny až do 19. februára. Prvý školský deň bude pondelok 20. februára. V staropazovskej obci väčšina pobočiek bank a pošta bude zatvorená. Otvoria v piatok 17. Čo sa týka obchodov a objektov ponúkajúcich služby, väčšinou nedôjde k zásadným zmenám v pracovnom čase. Milovníci výtvarného umenia si do 2. marca v Starej Pazove v galérii Miry Brdkovej môžu pozrieť diela dvoch študentov Alexandra Radosavleviča a Ane Arambašičovej z Belehradu. Vernisáž sa konala včera večer. Je tu vystavených 16 olejomalieb. V úvode sa prihovoril odborný spolupracovník pre výtvarné umenie Strediska kultúry Stará Pazova Marian Karavla a výstavu slávnostne otvoril akademický maliar z Belehradu Zoran Čalia, ktorý je jedným z piatich členov umeleckej rady tejto galérie. Na vernisáž prišlo svojich dvoch kolegov podporiť viacero umelcov z fakulty, kde výtvarníci študujú.
Srbská pravoslavná cirkev a jej veriaci dnes oslavujú Sviatok svätého Trifuna. Je to patrón vinohradov a vína, ale aj úrody a úprimnej lásky. Za svojho ochrancu ho v Srbsku považujú aj krčmári. Podľa jednej pranostiky, ak na Trifuna padne sneh alebo dážď, bude to úrodný rok a ak bude slnečno, rok bude suchý. V dnešný deň podľa tradície vychádzajú vinohradníci do svojich viníc, aby aspoň symbolicky ostrihali jeden kmeň a zaliali ho vínom. Vraj bude potom úroda výborná. Západná tradícia si v tento deň pripomína sviatok zaľúbených svätého Valentína. Aj v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka dnes po obede pripravili pri tejto príležitosti priliehavý program, o ktorom vám príspevok ponúkneme v zajtrajších správach. Rezervy krvi sú znížené, všetky negatívne krvné skupiny sú na minime a minimálne sú aj zásoby krvnej skupiny 0 pozitív, vyhlásila Mirjana Kneževičová z Inštitútu pre transfúziu krvi. Apeluje na občanov bez ohľadu na krvnú skupinu, aby si vyhradili trochu času a prišli krv darovať. Najbližšia akcia v našej obci bude v nedeľu 19. februára v Golubinciach v základnej škole v čase od 8. do 10.30 a potom sa transfúzne vozidlo presunie do Vojky, kde v priestoroch miestneho spoločenstva budú krv zdravotníci odoberať od 11.30 do 14. hodiny. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy si začiatkom februára vybojovali postup do štvrťfinále Pohára Srbska. Vtedy slávili nad Vrbasom víťazstvo 46-33. Štvrťfinále je naplánované na zajtra 15. februára o 18. hodine. Novopazovčanky privítajú klub ŽRK Bekamenc Arandelovca. Zápas sa odohrá v hale základnej školy Rastko Nemanic Svety Sáva Nová Pazova a pozývame fanúšikov, aby prišli podporiť hádzanárky v boji o ďalšie víťazstvo. V stredu bude polooblačno, prevaha slnka, oblakov menej a bude o pár stupňov teplejšie než po minulé dni, od minus 1 po maximálnych 10 stupňov Celzia. Slabý vietor bude mať premenlivý smer. No a na záver ešte nahliadneme do kalendára. Meninová bodka. Dnes oslavuje Velimír a Valentín. Zajtra je deň štátnosti, sviatok pracovného pokoja. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.